Dobrý deň, cigán Heroiny. Dobrý deň ľudia, u vás je váš milovaný Ladislav Keksík, Joker, why so serious? Za chvíľu sa udeje nejaká akcia pri obchode DM. Takže máme tu aj neskutočného SBSkára Davida Mirgu. No, ja vás zdravím. Majú takí mladenci kradnúť v DMke, v tejto prevádzke oňavky. Mojou povinnosťou je ich zadržať a nejak spaficikovať. Takže čakáme na nich a uvidíme, ako to dopadne. Dobre chlapci, poďte sem. Bolo mi opoznamené, že ste kradli. Poďte sem. Počúvajte chlapci. Buď pôjdeme po dobrom, alebo po zlom. Počúvaj ma. Čo si drutý? Hej, ty zasrán. Už sa akcia udiala, no David Mirga, aký máš na toto názor, že si tých dvoch chlapcov spacifikoval? Boli drzí jednoducho. Chcel som to riešiť po dobrom. Chlapci si nedali povedať. Tak museli vylieť pár faciek. No ja neviem. Cítil som tu aj také hovná. Ale pohode. Ideme ďalej. Takže on tu cítil niekoľko hovien. Títo dva chlapci, ak môžem práve povedať, bol to Jaroslav Paprikáš, Areno EE, ich identita. Počúvajte, ti držú. A nezabudni dať odber a like, ty zasrán. Takže ľudia, aby ste si nemysleli, že to bolo naozaj. Poviem vám tak, že chlapci sú v nemocnici, ale vyliečia sa. Druhý dostal apokalypsu do mozgu a jeden obstal trenky. Dobrú noc.